Ahoj, ahoj, dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u Farming Simulatoru. Jsme na elektrínoch, minule na streame jsme se to napokušali zlikvidovat les. No, celkom slušný kus lesa jsme zlikvidovali. Já jsem to ještě začal likvidovat nakonec. A pár věcí jsme se naučili. Například nepilit stromy úplně pri kraji, lebo sa k němu už nedostanete. To je neviditelné silové pole. Ako ono sa vám podarí odpíliť ten strom, ale on spadne takto bokom a hotovo. Už sa k nemu nedostanete. Takže takto strom 2 metre od je tabu. To, no, toto neviem ako vyčistím, či to nejak cez nejaký editor otvorím a vymažem. To ešte musím zistiť, to tiež padol mi strom a ani reťazkou, ničím ho nemôžem zachytiť, aby som ho odtiahol a vytiahol. Počkaj, nepadlo náhodou takto troška do šikma? Toho tiež nechť. Pekne, pekne, pozdĺžne vedľa mapy. Kraja mapy spadlo. Takže to na to už čistiť nebudeme. Možno ešte by sme takto jednu radu tuto vyčistili. Aby sme potom mohli zasadiť nové. Tu na UNC-čkom ešte treba tie pažezy odrezať. Typhoonom som sa už naučil, ako tak robiť. Takže je to super. Vidíte, že pekne som ich to naukladal. Zárovno pár stromčekov, potom pokračujeme tajto. Takže to je Typhoon, tiež dal som Typhoona na najslabší traktor, ktorý máme 62, no. Takže ako mohol som ťahať maximálne jeden strom. Takže to potom do budúcna krystal 160, riaden nony, dopredu riaden závažia, ide. Tohto už vlastne nepotrebujeme, keďže kúpil som náves na nakladku, môžem. No. To je plno. Že to kde ma vyhodilo? Oh, rovno do dreva. Troška cuvní. Tak. Ja sa to ešte vyložiť. Vyšlo to šim R-kom. No, to menšie vyhodilo. 108 tisíc a tam ten masí. No to pár žes, no. Že ja to vyložím takto. Vykladačov. Takže na opačnosť. Nakladacia plocha, ale aha, očkom vezmem. Tak. A vyloženie Z-kom. Takže je to tam. Riasko sa takto nedostanem. Daj to musím ísť. Se vrchom by bolo asi lepšie. My to máme tam a tu nie je akurát ten... Tá priekopa, že? Ešte ak to vidíš na mape. Takže sa otočím. Ideme zobrať ešte tam tie dreva. No a ja som kúpil aj to na tesárstvo, lebo tam bolo, že tesárstvo tiež bere drevo. Ja som to našiel, jak pobehoval okolo toho, vykladal. Dokonca sa mi podarilo aj tu na nacúvať a nie to vyložiť, takže som to vzdal. Myslel som si, že to je tým, že to nemáme. Takže som to vzdal a budeme tam pekne nakladať paleťákom. Takže za chvíľu v lese.
Czemu freskę nie zwykł? Także jesteśmy tu. To musimy się otoczyć. Na chore. Także to na to zaparkujemy. Tak. A widzimy, że ich mam troszkę dłuższe. Także... obrazimy na kolację plochu, także to mamy troszkę do przodu. Dobre. A... Beczko. Ale nie należy nam nic. Teraz ja muszę wystąpić. Nie należy. A to na zarówność, tak to tam musim wrócić. Okej. Tak, a troszkę cuwniem. Ale... Także to wyłożymy. Wyłożyć wszystko. Tak. A znowu nałożymy. Tak. Musiałem to naskotrować dole. Dobre. O, całkiem pięknie sme to nałożyli. OK, zapaskuj. A mamy w aucie kolko? Gdzie mi to pisał? Nie mi to pisał. Position pit. Tak, nie wiem. Beczka. Nie radzi. Dobra. Ups. Także... Tak, toto môžeme potom odviesť, ale ja toto nechám, že ešte napílim tam tie stromy, aby sme mali plný náves. No a idem na ďalší stroj. Nič nové. Tu na... Kúpil som aj vidly. Troška som sa popral, aby som tam narval. Lebo vidly budem potrebať na to, aby som nakladal tie palety. A tam vo vnútri, ja som po cíl behal kade tade, že kde naložím tú štiepku. A štiepku normálne dovnútri v tej hale tam ukladá, takže tam už ste videli, že bol tam trambus prichystaný a vpredu je zasa Tatra prichystaná, že dúfam, že sa to bude dať naložiť na tú rovnú plochu, že je to nástavba pre vozenie slamy, myslím si, že aj palety by to mohlo odviesť, takže vidli si zatiaľ odložím bokom. Napríklad. A po mednu. Chcem, aký to má taký smiešný poloautomat, že vidíte, teraz je maximálne 12 a keď tam plusko, tak zrazu bude aj viac. No a toto ja si myslím... A čo, naloží to čosi?
A tak nie, tak ani toto nie, nie, nie zabierze te ściepka. O, ha, ha. Tak z tą ściepką nie wiem, jakoby bym nabierać. A że to... Jej, poczekaj, ja sam sobie pozrzał. Nie teleskopickie. Kolowe. No to to jest ściepka. Czy mało by to nakładać ściepku? Takže tu na nič. A pritom to tu napíše, že máme 2000 prkien, 20 000 štiepky, prázdne palety, trámy, drevo. To je tu na všetko naukladané. Tu na je prkna, tu je drevo, trámy, palety. A kde v... Topím sa. Kde potom je tá štiepka? Chvíľa. Keďže by... No skúsim tam prísť s trambusákom. Zmestím sa. Samozrejme, že sa nezmestím, ale... Silou ide všetko, s väčšinou. Takže skúsim... O, o, o. To na, že by bol toto kontejner na štiepku a... Jasne. Co mar? Takže to nám je úplne stačí u ony. Ještierka. OK, takže jedna vec by bola vyriešená. Štiepka sa nakladá tu na. To bolo 20 000, tuším, že? No tu budeme mať akorát plnú lanu, plného trambusa. Keď vystúpim, tak tu prestane naplňať, že? Asi jo. No a pokiaľ to plní, tak ja sa pozriem ešte takto. Nepečky, escape. Tu na, takže píla. Píla vyrába prkna, štipky už tam je len 7 litrov. Drevo. A úplne spodku je... Počkej. Fermentačná väža. A, ja som to nekúpil. Super. No, ja som to, pokusil som zakúpiť tu na, tú výrobu, ale potom one... Áno, ja som rýchlo sa začal Alt F4. Počkej. Prodať drevo. Tu sme mal odniesť. Stále je to. A ten to by mal zmysel, ne? Že toto asi funguje len pre pílu a tu na potom no tu na by hádza hotové výrobky a tu na by mal vykupovať drevo. Hm.
Čiže tu nám stále mi vypíše, že to je píla. No to drevo nejak nechce brať. To na týtok. Dobre, tak na to teraz prdím. Skúste v komentároch, že kto hrá túto mapu, že ako to funguje, lebo... Neviem. A skúsime teraz tie palety naložiť. No. No ako z... Lenkom nakladať vidlami. To nie je moja dobrá stránka, silná. Preto som rozmýšľal, že radšej tam toho trambusa som tiež dobre nechal odstaveného. Takže to ide len. Som Tatru dobre odstavil. A verím tomu, že keď sa doveziem. Ještierku, tak z toho to bude radosť nakladať. Kill. Vynčujem vodor troška dole. Vyššie. Počkej. Ja si nič nerobím, on tancuje, aha. Tým pádom nemôžem vyložiť tú paletu. Pusti ma. Tak to skúsim. No. Nie, na preto musím ešte položiť úplne dole. Tak. Dobre. A teraz by to malo ísť. To čo je? Čiže priputalo aj... No, skúsim to normálne pustiť na zemi.
No. Toto by mało spadnąć. No, także idziemy skończyć z tym, że... Potrzebujemy ścierku. Za 5000 nie kupimy. Teoreticky je to na paletách, ale nebude to brať ako europalety. Takže... Pardon. Koľko stojí? Ja som si tu nastiahol taký parádny paleťák. To je série, vieš, klasická, to je Lizard. 37 000. Takže idem do banky zase. Čka a... Jasne. Jo. Je to slabá. Takže máme tieto dva druhy. Nastavení kol, to je nič, počkaj. To je sranda, že nastavení kol a nech prpne tie jedne alebo druhé, tak design. To nepotrebujeme. Bezpečnostné svetlo. Máme mu svetla, hlavní barvu, no. No a nechám tu červenú, rafiky. Žlté. Tak. Si vlastne oni tie ještierky bývali takéto naoranžovalé, nie? Tak. Kúpiť. No. Na čo spraviť? Upratať. Nie. O, 43? Tak to bude radosť tam. Počka, zadlím si troška vidli. Tak. Už za chvíľu sa tam uvidíme. Ajajajajaj. To sa môže stať len mne, že na rovnom mostiku urobím hodiny a... Sme tu, konečne. Dobre, takže toto nič, toto nič. Toto obiť. Ja to nám si ešte tie vidly poslať domov. Čo vlastne ich môžem predať? Nepotrebujem na... On budem mať len na nakladanie. Takže... Počko... To sú... Hm.
Tak. Pokus číslo 2. Až teraz som si všimol, že má cúvacie svetlo. Tak. Aha, už som sa zľakol, že to je maximálna výška. Paráda. Takže prvá naložená. Dobre, presne. Takže tam máme drevo. Tam na tie hranoly. Ops. Ste kriky. Ako ja berem, že tie kričky, že sú fajn, ale aj tam v tom lese. Na efekt je to pekné, ale zavádza to neskutočne. No a teraz otázka, či to tam obchám. Ja obchám. By to musí byť na bočnici. Alebo som to mohol, jasne. Mohol som dať 4 palety. Alebo do dosky. Skakuješ. Ja si nezmestím za seba, čo? Počne. Oh. Oh, pomaly to otáča tými kolesami. Hmm.
To sú palety. Nie sú palety. Som sú dosky. Nie, to jest odwrotnie. Skakaj. Oops. Ja si myslím, že to stačí. A je to tak troška excentrický. Počkej, aha, dobre, dobre, spaskoval aj tamtu. Tamtu, tamtu. Dobre, vyzerá, že je všetko pripaskované. A teraz sa poďme pozrieť. Takže máme ceny. Toto nie. Prázdne palety. Nákladná exportná spoločnosť. Prkna. Tesarství. Prkna sa mohla nechať tu na. Tam ešte je. Trámy. Ako expertní spoločnosť, super. Takže máme tam prázdne palety, trámy a prkna. Jo, tri veci. A keď tie prkna by som najradšej asi vyložil. Môžeme skúsiť. Nič. To je malé byty najspodnejšie.
Także... Testarstwo nijak nie funguje. Przychodzę to na system trigger. Nic. Wyjdziemy do miasta. Poczekaj, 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 poczekaj. Gdyby to było opacznie. A drewno nam zabrało. Ale gdzie nam to zabrało? Tu naha. Czy ty prkna? Takže tu na mají trigger. Dobre, takže tu na je trigger na vykladanie. Super. Takže aj drevo, keď sem... Takže tu mi je troška zle označený trigger, chlapi. No a keď to položím pred dvere... Jo, a je tam. Za 130. Takže sa môžem prísť s celým kamionom. OK. Takže našli sme to. Takže... Počkaj takto. Ideme do prepravnej spoločnosti. Uvidíme, koľko dostaneme za takúto fúru. No s návesom by to bolo asi troška lepšie. To sme... To je mesto. Počkej, prepravná spoločnosť, tak to mám niekde inde svieti. Aha, štuna! Nákladní exportní spoločnosť. Jasne, áno! Pozor, jedu. A sme tu. Pekne, 10 000 za jednu fúru. A keď si zoberiem, že... Máme tam plný sklad z dreva. Ešte tu štiepku ideme predať. Štiepka, štiepka, štiepka. No to už len prázdne palety 6 litrov. Takže to necháme doplniť, super. No a ceny. Štiepka, štiepka. Štiepka. 900. Zelená hora.
A čiže naložiť na vlak. Tak, 22 000 litrov. No, takže vítejte na nádraží. Co na tomto fešakom to vyložíme? Aha, ja musím ešte privolať vlak. Tuším, že... Kde to bolo? Najmol vlak. Teraz nie. Stoj. A štipka. Čiže si sem treba navoziť troška viac. Na 18%. Dobre. Zahaj plnenie dotáhnout. To je keď... Teraz keď s tým ako takto vycestujem, tak... Áno. 23 tisíc! Takže... No, hezky. Nájdeme skúsiť ešte toto do tej píry predať. Vrál som, že toto chcem ešte doplniť ďalej. Predsa len ma to nepustí. Zvedavosť. Zostrom.
To sú pekné placky. No, no, som rád, že musím byť napred týmto. Kde drevo? 14 tisíc. Hezky. No, máme 56 tisíc. Bomba. Takže trampoty na píle ukončené. Prišli sme na to, no, takmer na všetko, čo ako funguje. Tento kvátik treba predať. Dobre. Takže to som rád, že to vyšlo tak, jak malo. No a tam akurát oni chcú drevo. Nie, dosky, dosky, dosky. Dosky to sú... No sú hranolie, tie dosky sú akorát za týmto, no. A nič. Tak to... Nádhera. Dobre, dámy páni, takže cez sobotu na streame by sme mali dočistiť tam ten les. Navozíme to sem. Ja tým, že urýchlím čas, tak vlastne toto to navyrába, naukladáme to a popredávame všetko. Takže cez zimu ako... to si pekne zarobíme. A možno... Áno. Naplníme to na ten sklad v tom tesárství, aby sme zarobili nejaké bubáky na tom. A potom ho skúpim a budeme vyrábať nabytok, takže sa na to teším. Tak majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.